Grafikon je grafické znázornenie pohybu dopravných prostriedkov po nejakej trase. Z grafikonu je zrejmé, odkiaľ kam sa má dopravný prostriedok prepraviť a v akom čase. Na animácii sledujeme pohyb vozíkov a zároveň grafický priebeh dráhy od času. Všimnite si, že zelený rýchlejší vozík má grafický priebeh strmší. Oneskorenie pohybu vozíka sa v grafickej závislosti prejaví posunutím grafu na osi času. Priesečník grafov určuje miesto a časť stretnutia oboch vozíkov na jednom a tom istom mieste. Posun grafu na osi dráhy znamená nerovnakú štartovaciu pozíciu vozíkov na začiatku. Zastavenie pohybu vozíka v grafe signalizuje časť rovnobežná s osou času.